prijateľ tejto farnosti. Ďakujeme naozaj, že môžeme takto spoločne sa pozbudiť dnešný deň. Máme 1. júna, ste to pripomínali, takže naozaj potrebujeme pozbudenie a táto téma dnešného dňa bude pozbudenie o tom, aby sme z našich srdc predovšetkým možno vyplavili všetky tie veci, ktoré majú spoločné so strachom, pretože strach pochádza nie od nášho Pána, nie od Ducha Svätého, takže my chceme naozaj, aby sme sa nebáli, mali takú vieru, ktorá vrchy prináša však, alebo vieru, ktorá je príjemná Pánovi a v ktorej Duch Svätý môže konať. To takúto vieru chce, môžeme zdvihnúť ruku na začiatok, či sme na rovnakej dĺžke, alebo jednoducho, či sme takých plných Ducha Svätého všetci. Takže super, toto nech Pán odfotí túto fotku, našu s tými rukami hore, že takto to chceme. A teda naozaj dnešný deň aj potom Svätá omša bude taktiež z nepoškodeného srdca Panny Márie, takže mám príhodu Božej Matky Panny Márie. Ja som 8. decembra narodený, nepoškodený, takže sa na príhodu nepoškodenej nácení sa tu dejú krásne, úžasné Božie skutky a predovšetkým také tie obrátenie našich srdc, také tie povzbudenie našich srdc a vypočuté modlitby, lebo všetci ste tu prišli s nejakou modlitbou, či už za vás, alebo za vašich bližných, blízkych, ktorí možno potrebujú ešte viac modlitbu ako vy. Takže naozaj sa otvoríme na prítomnosť Ducha Svätého medzi nami. Takže takto na začiatok, no a teraz už vás pozývame do chválu a pozývame vás do modlitby prvé, takže či už chcete sedieť, ak vás bolia nohy, tak áno, ale ak vás nebolia, tak je pekne stáť pri prítomnosti Pána. Je to symbol skriesenia, je to symbol človeka, ktorý je ako Pán Ježiš, je v postoji, po prípade zdvihne aj tú ruku niekedy, keď jednoducho chce vyzdvihnúť ešte viac toho Pána nad svojím životom a podobne. Takže vás povolám do chválu, takže nech sa páči, môžem povstať tejto chvíli. No a začneme v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Nebeský Oče, v mene Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána, ktorý sa neustále prihovára za každého z nás. Na príhovor taktiež Božej Matky Panny Márie, nech teraz zostupí na nás Duch Svätý. Nech naozaj ťa uctievame a chválime v duchu a pravde. Nech ťa uctievame ako Boží synovia bez strachu. Nech ťa uctievame so všetkou silou, celým srdcom, celou dušou. Príjmi túto modlitbu, príjmi túto adoráciu, príjmi toto naše otvorenie našich srdc. Nech je to na Tvoju chválu a slávu. Thank you.
Chvála Ti, Ježiš, lebo Tvoje meno je to najvyššie, najkrajšie. V Tvojom mene sa zhovíňa každé koleno, každý jazyk vyznáva, že Ty si Pán. Chvála Ti a sláva Ježiš. Chvála Ti, Ježiš, za to, že si prítomný na tomto mieste, živý, konkrétnym, skriesený. Ten, ktorý robí zázraky medzi nami, ktorý sa už prechádza teraz v tejto chvíli, ktorý je reálnejší ako ľudia okolo nás. Ďakujem Ti, Ježiš, za to, že chceš dnes konať veľké veci skrze našu vieru. Ďakujeme Ti za to, že nám chceš zobrať každý strach z našich srdc, aby sme zakúsili Tvoju moc. Chvála Ti, Ježiš. Chvála Ti, Ježiš. Chvála Ti, Ježiš. Chvála Ti, Ježiš, za Tvoje slovo. Ďakujeme Ti za to, že sa môžeme oprieť a dnešné dopoludnie o Tvoje slovo. Ďakujem Ti, Ježiš, za to, že kresťania majú Biblie, keď prichádzajú do chrámu. Áno? Minimálne v mobiloch? Dobre, tak počúvajte Božie slovo. Možno, že bude vysvetené aj po mojej ľavici. Určite, že áno. Je to z krásneho žalmu 27. Tento žalm začína takto. Pán je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života. Pred kým sa mám strachovať? Výborne, takže skúsme to teraz ešte raz dobre, tak vyhlásiť toto Božie slovo. Poďte. Pán je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života. Pred kým sa mám strachovať? Amen. Amen. Pán Ježiš je Tvoje svetlo. Povedz to teraz susedovi. Pán Ježiš je Tvoje svetlo. Ježiš je Tvoje svetlo. On je Tvojim svetlom. A povedz mu aj to hej, nemusíš sa báť. Koho sa budeš báť? On ti rozsvieti dnešný deň. On presvieti tvoju temnotu. On je ten, ktorý vyženie každú temnotu aj z tvojho srdca. Amen. Chvála Ti, Ježiš, za to, že Ty si naše svetlo naozaj. Že tam, kde si Ty, Ježiš, tam nie my. Tam nám musí ustúpiť, Ježiš. Tam akákoľvek horkosť ustupuje. Tam ustupuje smrť, lebo Ty si život. Svetlo, Ty si radosť, Ježiš. Tak Ti ďakujeme za to, že tam, kde si Ty, Ježiš, tam sa nemusíme báť. Amen. Chvála Ti a sláva, Ježiš, za to, že môžeme vyhlásiť dnešné dopoludnie toto krásne slovo a modliť sa s týmto slovom, Ježiš. Tak chvála Ti a sláva. Chvála Ti, Ježiš, lebo pred Tvojim svetlom musí ustúpiť každá temnota, Ježiš. Chvála Ti, lebo Tvoje svetlo je silnejšie než tá najčiernejšia tma. Chvála Ti, lebo Tvoje svetlo je tu prítomné a prestupuje v tejto chvíli naše mysle, naše srdcia. Chválime Ťa, Ježiš, lebo Tvoje svetlo zaháňa každý strach, každú zbu. My sa už naozaj nemusíme báť, ale chceme prebývať sa, hýbať sa, žiť v Tvojom svetle, Ježiš, ktoré uzdravuje. Chvála Ti, Ježiš. A chvála Ti, Pane Ježišu, za to, že Ty si ochranca nášho, môjho, vášho života. Amen. Ďakujeme Ti za to, že si nemusíme platiť bodyguardov osobných, ale že Ty si ochranca nášho života. Ďakujem Ti, že Ty ochraňuješ, preto sa nemusíme dokonca strachovať. Nemusíme sa strachovať ani báť, ani strachovať, Ježiš. Toto je Tvoj prísľub. Toto hovoríš Ty, Ježiš, že Ty ochrániš naše životy pred akýmkoľvek strachom, z čohokoľvek a pred kýmkoľvek. My Ti ďakujeme, Ježiš, a k tomu veríš, môžeš povedať ďakujem Ti, Ježiš, že Ty ma ochrániš pred čímkoľvek a kýmkoľvek a od čohokoľvek, od kohokoľvek. Ďakujem Ti, Ježiš, že Ty ma ochrániš, že to hovoríš Ty, Pane Ježišu, že si môj ochranca.
ťa, Ježiš. Daj nám tvoju ruku a taktiež ju vystri ku každému jednému z nás. Tedy, keď sa potápame, keď sa topíme, keď padáme, keď zlyhávame, tak nám podaj svoju ruku. A poved nás, Pane, Ty. Vo viere nás povedť. My ťa prosíme, Pane Ježišu, daj by sme sa naozaj odovzdali Tebe ešte raz, opäť a znovu. Aby sme hľadeli na Teba ako na našho ochráncu, na našu sudcu, na naše svetlo. Aby sme naozaj Ti vystreli tú našu ruku viery. Prosíme ťa, Pane, o to, aby sme Ti dôverovali ešte viac, o trošku viac, o kroku viac, ako včera, ako dnes ráno. Prosíme ťa, Pane Ježiš, ved nás dnešný deň do Tvojich príbytkov. Ved nás, Pane, do toho Tvojho domu, tam, kde je istota, tam, kde je pochopenie, kde je prijatie, kde je odpustenie a kde je moc. Tam, kde je Tvoja šekina, Tvoja prítomnosť. Naozaj Te prosím, Ježiš, dnešný deň. Daj, aby sme sa posilnili vo viere. Prosíme ťa, Pane, o to, aby sme vedeli byť ešte viac, Pane, bližšie pri Tebe. Žiadam ja prosím, Pane Ježišu Kriste, aby sme sa neváli prikročiť bližšie k Tebe. Žiadam ja prosím, aby naozaj sme boli slobodné Božie deti. Tak príď, Pane Ježišu. Príď, Pane. Amen. Tak, bratia a sestry, teraz môžeme povedať spoločne to modlitbu, ja trošku povedem také modlitby, dobre, a môžeme opäť povedať Pane Ježišu. Pane Ježišu. Ďakujem Ti, že ma miluješ. Ďakujem Ti, že ma miluješ. Že ma miluješ najviac, ako vieš. Že ma miluješ najviac, ako vieš. A že máš pre mňa otvorené nebo. A že máš pre mňa otvorené nebo. Tak ťa prosím, Pane Ježišu. Tak ťa prosím, Pane Ježišu. Aby si vylial na mňa. Aby si vylial na mňa. Vylial na každé jedno z mojich bratov a sestier. Vylial na každé jedno. Ten najväčší dar, ktorý máš. Ten najväčší dar, ktorý máš. Tvojho Ducha Svätého. Tvojho Ducha Svätého. Teraz môžeme povedať, príď Duchu Svätý. Príď Duchu Svätý. Zmocni sa. Zmocni sa. Príď Duchu Svätý. Príď Duchu Svätý. Posväť môj život. Posväť môj Príď život. Duchu Svätý. Príď Duchu Svätý. Veď ma. Amen. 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 Môžeme sa tlieskať Pánovi Ježišovi. Teraz si prečítame, alebo lepšie vyhlásime ďalšie Božie slovo z Lukášovho evanjelia z 8. kapitoly a je to konkrétne 49. a 50. verš. Takisto ho budete mať vysvetené toto Božie slovo, ktoré hovorí takto. Kým ešte hovoril, prišiel kdosi z domu predstaveného synagógy a povedal: Tvoja dcéra umrela, už neunúvaj učiteľa. Ale keď to Ježiš počul, povedal: Neboj sa, len ver a bude zachránená. Amen. Amen. Prišiel kdosi a povedal: Tvoja dcéra umrela. Tvoja nádej umrela. Tvoja budúcnosť umrela. Tam, kde si vkladal všetky tvoje úsilia, to umrelo. Neunúvaj učiteľa. Nevidíš, že už tam nie cesty, nie je tam nádeje, je s tým koniec. Tak na čo ešte s tým ideš za učiteľom? Na čo s tým ideš ešte za Ježišom Kristom? Veď možno, že to bola jeho vôľa, aby to umrelo. Ježiš ale počúval to, čo hovoria. A keď to počúval, tak si predstavte, čo mal vo svojom srdci. Počúval to srdce, ktoré malo plné lásky pre teba, toho,
svojim srdcom. Keď to Ježiš počul, povedal: neboj sa, len ver a bude zachránená. Bude zachránená tvoja nádej. To, o čo si bojoval, to, o čo bojuješ, to, čo predstavuješ Bohu, to, čo je v tvojom živote možno už také preniknuté niekedy až beznádejou. To ti dnes Ježiš Kristus hovorí: ver, neboj sa, bude to zachránené. Viera má moc kriesiť mŕtvych. Veríme ešte tomu v roku 2024? Alebo iba to dáme ako liturgickú modlitbu, že Pán Ježiš stál z mŕtvych. Veríme naozaj aj dnes tejto skúsenosti a skutočnosti, že Ježiš Kristus má moc kriesiť aj mŕtvych. Neboj sa, len ver. Aby sa to uskutočnilo, potrebujeme neustále očisťovať našu vieru. Potrebujeme neustále žiadať Ducha Svätého, aby zostúpil na nás. Tak, bratia a sestry, teraz v tejto chvíli poďme vyhlásiť ešte raz tú druhú časť, tie slova Pána Ježiša. Dobre? Ale keď to Ježiš počul, povedal: neboj sa, len ver a bude zachránená. Tak teraz znovu povieme jeden druhý. Dobre? Ako keby ti to Ježiš hovoril skrze brata a skrze sestru. Dobre? Takže obrať sa bratovi a sestra povedz: keď to Ježiš počul, on ti hovoril, Ježiš na nesol. Neboj sa,
krok bližšie, či si to uvedomujete, ste o krok bližšie k Ježišovi ešte, ako ste tu prišli a začali chváliť Pána. Pretože s Božím slovom, ktoré vyhlasujete nad sebou, nad vašimi životami, ako keby padajú tie múry, záboje, všetky možné veci, ktoré môžu byť medzi nami, medzi tebou, medzi Pánom. A Pán miluje tých, ktorí sa k nemu približujú s vierou, dúfajú v Neho, ktorí dúfajú v Jeho slovo. A On ešte o mnoho viacej sa ako keby prediera k tebe, tvojom srdcu, aby sa ťa mohol teraz dotknúť. A chcem vyhlásiť spolu s vami ešte jedno krásne Božie slovo. Je to z listu Hebrejom. List Hebrejom 11. kapitola je kapitola o viere. O viere. A v liste Hebrejom 11. kapitole v 6. verši sa píše takto. Bez viery je totiž nemožné páčiť sa Bohu. Bez viery je nemožné páčiť sa Bohu. Bez viery je nemožné páčiť sa Bohu. Ale s vierou, keď bez viery je nemožné páčiť sa Bohu, s vierou si Boha získaš. S vierou On má zaľúbenie v tebe. S vierou Boh sa s radosťou priblíži k tebe. S vierou dosiahneš veru. S vierou je to ako ľubezná vôňa pre Boha samotného. Ako kadidlo, ktoré prinášaš pred Pána. Ako vôňu, ktorú prinášaš pred Pána. Vy ste ľudia, ktorí majú vieru. Páčite sa vášmu Bohu. Páčite sa Bohu. Amen. Niekto možno si povie, ale že už som taký zvraskavený. Taká vyschnutá. Čo ja už, komu sa zapáči? S vierou tvojmu Bohu. A zapáčiť sa tomu najvyššiemu nie je zlé. Zapáčiť sa vládcovi, kráľovi nie je zlé. Máš z toho celkom slušné výhody. Lebo pohyňaš jeho srdcom. A keď pohneš Božím srdcom, pretože on sa zapáči tebe, tak začínajú sa diať nádherné veci. Napríklad, on svojim miláčikom dobre je spánok, hovorí Božie slovo. Koľký z vás nespávate dobre? Zvíďte mi. Chcem sa modliť na chvíľočku za vás tejto chvíli. Pane Ježišu, zvíďni tvoju ruku. Prosím ťa, Pane, svojim miláčikom dobraj spánok. Svojim miláčikom dobraj spánok. Svojim miláčikom dobraj spánok. Svojim miláčikovi a miláčike dobraj spánok. Ježišu Kriste, v tvojom mene, čokoľvek by mohlo zabraňovať ich dobrému spánku, nech odstúpi od nich. Amen. Prosím ťa, Pane Ježišu, nech je to jeden z prvých jedných znakov dnešného dňa, že budú spávať dobre títo moji bratia a sestry. Lebo oni sa približujú s vierou k tebe, sú milovaní tebou. Oni môžu v tvojich rukách usínať s dôverou, že sa postaráš o všetko a staráš sa o všetko. Že si blízko nich, že sa nemusia báť a strachovať o nič v ich živote. Tak, Pane Ježišu, daj tento dar uzdravenia. Dobrý spánok. V mene Ježiša Krista buď zdravý, buď zdravá. V mene Ježiša Krista nech tvoja viera je príjemná Bohu a skrze tvoju vieru buď uzdravená z každého problému so spánkom. A nech od dnes večer, od tejto noci, nech zaspíš a nech ráno sa neprebudíš až o tie 2 hodiny neskôr. A povieš, to tam nie je pravda. Ja som zaspal do práce. Neboj sa. Pán ťa ospravedlní pre tvojim šéfom, tvojou šéfkou. Dôležité, že budeš ustále postavený Ježiš. Amen? Amen. A kto tomu verí, môže povedať, Pane, ja prijímam postavenie. Prijímam oslobodenie z každej nespánitosti. Ďakujem ti za to, že máš vo mne zaľúbenie. A že mi dávaš ako miláčik tvoj spánok.
zapečatené pre Božie kráľovstvo. Amen. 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 Tak zatleskáme Pánovi. Amen. Tak, ďakujem ťa a chceme sa modliť teraz na chvíľučku. Dobre? Chceme sa modliť za vaše deti. Dobre? Môžete povstať. Pane, Ty poznáš, čím si prechádzajú deti týchto mojich bratov a sestier, čokoľvek si prechádzajú. Je dobré, aby to všetko zomrelo v nich. Je dobré, Pane Ježišu, aby zomrela viera týchto mojich bratov a sestier. Daj nech naozaj sa nielen modlia, ale modlia sa s vierou. Aby naozaj ich modlitba bola Tebe príjemná. Aby v tej modlitbe moji bratia a sestry hovorili o svojich deťoch. Všetkých detí budú nasledovať Pána Ježiša. Že upustia od hriechu. Daj nech ich modlitbe je proroctvo. Daj nech ich modlitbách je nádej. Daj nech ich modlitbách je štítka viery ako večné zrnko. Daj nech v modlitbách týchto mojich bratov a sestier nie je strach. Nie je tam tá bolestlivosť. Ale nie je tam nádej. Lebo v nádeji sme boli spasení. A nádej nezahamuje, lebo bol vyliatý Duch Svätý do našich srdc. Tak ťa prosím, daj, aby nastávali obrátenia a uzdravenia, odpustenia, aby nastávali v životoch týchto detí, ktorí majú moji bratia a sestry, veľké Božie skutky. Aby tma ustúpila z ich životov a prišlo svetlo. Aby ustúpila tá beznádej, duch smrti, aby prišiel duch života. Pane Ježišu, ďakujem Ti za to, že to robíš. Ďakujem Ti, Pane Ježišu, za nové svedectvá, nové obratenia, za nové uzdravenia. Ďakujem Ti, Ježiš. Teraz môžeš spolu so mnou opäť povedať, Pane Ježišu, zriekam sa akýkoľvek beznádeje. Zriekam sa akýkoľvek beznádeje. Zriekam sa akýkoľvek klamstva. Zriekam sa akéhokoľvek klamstva. Zriekam sa, Pane, toho vyrieknutého slova, že už sa to nezmení. Zriekam sa vyrieknutého slova. Odovzdávam Ti moje deti do Tvojich rúk. Odovzdávam Ti moje deti do Tvojich rúk. Ty sa oslav nich. Ty sa oslav Skrze nich. skrze nich. Na Tvoju Božiu slávu. Na Tvoju Božiu slávu. A to ťa prosím, O to ťa prosím, že prehovor Boží na to Pane Mária. na prehovor Božej Matky Panny Márie. Amen. Amen. Ježiš, nech sú vaše deti požehnané. Mene Ježiš, nech sa dejú znamenia, nech sa dejú obrátenia vašich životov, nech sa vám deti vrátia. Nech môžete vidieť vaše deti, ktoré budú následovať vieru rodičov, volá sa to generačné pomazanie, bratia a sestry. Aby to generačné pomazanie, aby Boh Abrahama bol aj Boh Izáka, aby Boh Izáka bol aj Boh Jakuba. Aby ste v rodinách mohli povedať, áno, toto je Boh Abrahama, Boh Izáka a Boh Jakuba. Mocno mene Ježiša Krista bude požehnaný. Amen. Amen. Môžete si sadnúť? Jej, tak vy dostávate darček za darček. Asi sú Vianoce. Takže teraz je čas na to, aby sme sa pozbudili Božím slovom, aby sme sa pozbudili práve vo viere. Neboj sa len ver, neboj sa len ver, neboj sa len ver. Tá viera má naozaj je rozdiel, kto má vieru, ten dar od Boha, alebo kto má skôr
takú vieričku, nazveme to, hej, to znamená, že kto, síce vie, že Boh je, ale neverí až tak veľa, že ho Boh odmienia. Takže takúto vieru odmietame a chceme sa posledný dnešný deň práve vo viere, bratia a sestry. Tak na začiatok vám poviem, že mnohokrát sa modlíme za silu a za moc. Hej, keď sa modlím, mnohokrát sa modlím, daj mi silu, Pane, daj mi moc. Hej? Dobre? Hej, takže najväčšia Božia sila je láska. Výborné. Takže keď sa modlíte za silu, aby vám Boh dal, tak sa modlíte predovšetkým za to, aby vás naplnil láskou, lebo láska vyháňa strach. Hovorí 1. Ján list, 4. kapitola, že láska vyháňa strach. Tam, kde je láska, tam nie je strach. Najväčšia Božia síla je láska. Prvý list Korinťanom 13. kapitolu, ktorý mnohí z vás si možno dali ako čítanie, alebo mali ste napríklad na manželskom, keď ste mali sviatosť manželstva, však hovorí, čo by to bolo, keby som mal i poznanie, i neviem čo všetko, i by sa mi darilo, i zdravie by som mal, i všetko, ale lásku by som nemal, čím by som bol. Ničím, vypočuje slovo, ničím by ste bol, ničím, nič, nula. Keby si lásku nemal. Najväčšia Božia sila je láska. Boh zachránil tento, Otec nebeský zachránil tento svet skrze lásku. On si nevysúkal, nedal dole tričko a ukázal jeho slávy. Nie. Aj keď pozrieme na Ježiša, hoci niektorí by sa tam snažili nejaký ten slávu mu tam dať, ale určite to nebol jeho primát. Ježiš nebol vymakaný borec, na ktorého sa môžu slečny pozerať ako na modela číslo 1. Ježišova sila, Božia sila, Otcova sila, sila Ducha Svätého je v láske. Boh zachráni teba skrze lásku a zachráni ľudí skrze lásku. Takisto ty zachrániš ľudí skrze lásku. Zachrániš seba skrze lásku. Zachrániš tvoje deti skrze lásku. Chceš byť silný? Miluj. Chceš byť silný? Miluj. Chceš byť silný? Miluj. Žal sa. Chceš byť silná? Nech miluj. Farár chce byť silný? Nech miluj. My kňazi chceme byť silní? Nech miluje. Rodičia chcú byť silní? Nech miluj. Ktokoľvek chce byť silný podľa Božieho poriadku, nech miluj. Láska vyháňa strach. To je dokonalý láske. Má silu všemohúceho. Svetosť a svätý, ktorých vyhlasuje taktiež naša cirkev, je práve táto charakteristika nesmie chýbať. Dokonca dnes môžu chýbať už aj zázraky. Posunuli sme sa to. Niekedy bolo potrebné, že by sa mať svätý 3 zázraky dokázané. Dnes už nie je potrebné. Dnes je potrebný jediný zázrak, pretože asi aj ten je dosť ťažké nájsť medzi nami ľuďmi. A to je dokonalá láska. A svätí dnes sú predovšetkým vyhlasovaní tí, ktorí majú dokonalú lásku. Pretože tá je najväčšia sila. Chcem vám naozaj na začiatku povedať, že niektorí z vás sa mnoho ľudí, nie niektorí, mnoho ľudí príde za nami, za kňazmi a tak ďalej, ale pán farár, ale otec vládo, ale vy ste exorcisti, ale ja mám silu, ja jednoducho nič nedokážem, ja jednoducho som taký slabúčky, malučky, taký chrovačík mám. Ja už jednoducho som toho toľko sa snažila, robila, dúfala, modlila a tak ďalej, už jednoducho už by mali vyhlásiť na svetu. Ježiš povedal tomu zákonníkovi, povedal, pozri sa na túto ženu, pretože veľa milovala
veľa sa jej odpúšťa. Wow, moc jedno z najemotívnejších slov Ježiša. Pretože veľa milovala, veľa sa jej odpúšťa. Nie veľa vyznávala hriechov, tak veľa sa jej odpúšťa. Ona všetky hriechy by vyznala, tak sa jej odpúšťa. Nie, veľa milovala, tak sa jej veľa odpúšťa. Láska má silu a moc, ale lepšie silu, dokonca ťa zachrániť z hriechov. Hovorí Božie slovo taktiež, že láskou prikrývame množstvo hriechov. Prikrývajte si navzájom vaše hriechy vašou láskou. Tak to hovorí Božie slovo, si predstavte. Že láska prikryje hriechy. Tik. Ako sliepočka tie svoje kuriatka, však? Preto vás chcem povzbudiť na začiatok, že zvlášť aj vás, ľudí, ktorí žijete ten normálny život v tom svetskom ponímaní, že nie ste možno až tak v tej telocvični toho ducha možno ako ja, jednoducho, lebo som neustále aj v nejakom prostredí a neustále v modlitbách a tak ďalej, mám okolo seba samozrejme ľudí, žijem v tom trošku inakšom prostredí ako vy. A tak niekto najviac, my nemáme jednoducho, vieš, ale taký iný život žijem ako ty. No. Napriek tomu, že žijete trošku iný život, čo sa týka tej duchovnosti ako ja, ale žijete ten istý život ako ja, čo sa týka lásky. Práve naopak, vy ste tam, kde môžete túto lásku čo najviac prejavovať. Vy ľudia, ktorí žijete, máte dokonca rodiny, práve to je vaše pole pôsobnosti. A tam je vaša sila. Tam je tvoja sila, drahá sestra. Tam je sila tvojej viery. Tam je to neboj sa len ver. Sila. Božia sila je láska. Amen. Miluj. Povedala Augustín Svätý a rob, čo chceš. Miluj a rob, čo chceš, si predstavuj. Pretože keď budeš milovať, samozrejme nebudeš robiť hlúposť, tak to poviem. Nebudeš hrešiť, budeš konať dobré skutky, Božie skutky. Hej, Boh sa bude ostávať skrze teba. A ako som vravel, Božia sila a Božia moc. My sa modlíme tak, daj mi Pani moc, takú silu a moc, hej, moc ducha, samozrejme tam tiež veľa. Však, ktorá je Božia moc? Aká je najväčšia Božia moc? Keď láska bola Božia sila. Božia moc je vzkriesenie. Najväčšia Božia moc je, že Boh vzkriesil Ježiša Krista z mŕtvych. Svätý Pavol v liste Filipánom 3. kapitole sa modlí: daj, aby som všetko strátil pre Ježiša Krista. Všetko pokladám dokonca za odpadky, aby som spoznal moc jeho smrtných stania. Boh, ak chcel prejaviť moc, svoju moc a prejavil práve v tom. Vzkriesil Ježiša z mŕtvych. Amen. Chcete byť mocní? Žite z mŕtvych stania. Chcete byť mocní? Približujte sa k Bohu ako k Bohu z mŕtvych stania. Chcete mať moc v vašom živote? Nesústredte sa na to hriešne, na tú smrť, ale sústredte sa na život a na zmrtvých stanie. Ľudia, ktorí majú mentalitu zmrtvých stania, sú naozaj mocní. Sú mocní. Nie len, že sú silní, že dokážu preskočiť ako keby niečo, ale mocní znamená, že majú autoritu. Mocní ľudia, to sú ľudia, ktorí majú autoritu. Mocní, napríklad my hovoríme, že títo sú mocní, proti nim nič nezmôžeš, lebo oni majú takú moc. Nie, že majú silu niečo dokážu, silu, ale majú moc. Však takí ľudia, že sa k nim nevieš dostať, alebo jednoducho nevieš
ako keby prevaliť, hej, u ich nejaké pôsobenie. Človek, ktorý žije z mŕtvych stane, má túto moc od Boha. Ty vnímáš a cítiš, že ako keby nevieš ho prevaliť toho človeka. Nevieš ho dať dole. Má autoritu Božiu. Boh chce dávať, nebeský Otec, moc svojim deťom. Nedáva len silu, dáva im moc. Dostanete silu, dostanete moc ducha, dostanete túto exousia, túto autoritu. Dostanete Božiu autoritu. A Božia autorita, Božia moc je moc skriesenia. To vám chcem povedať na začiatok, pretože taktiež niektorí ľudia skôr sa uberajú tým smerom, pretože ako keby stotožujú to, čo žijú, prežívajú práve s tou smrťou Pána Ježiša, s bolesťou Božej Matky Panny Márie a stotožujú sa s tým. To môže byť síce emotívne a pekné, čo sa týka emócie, ale takisto Božia Matka, ako Ježiš Kristus, obidvaja sú poznačení z mŕtvych staní. Božia Matka je príhovorcom pre vás, pre mňa, na základe zmrtvých stania svojho syna. Ježiš Kristus dostal moc od Boha na základe zmrtvých stania svojho. A on, keď prejavuje moc taktiež vo svojej cirkvi, tak ho prejavuje skrze zmrtvých stania. To, čo prekvapilo všetkých, zvlášť v prvotnej cirkvi a zvlášť ľudí, ktorí boli mimo cirkvi, bolo práve to, že apoštoli ohlasovali zmrtvých stania. Lebo ohlasovať smrť, to nebolo až také zvláštne v zvláštnom čase. Ale ohlasovať zmrtvých stane, tak to bolo niečo nesmierné. Ohlasovať, že Ježiš stal z mŕtvych, to pivro uši mnohí. Apoštoli boli zatváraní a mučení nie preto, že verili, že nejaký Ježiš dal pre nich život a že zomrel. Ale preto, že ohlasovali jeho že ohlasovali, že stal z mŕtvych tento Ježiš a že žije. Bratia, sestry, naozaj vás chcem pozbudiť do toho, aby sme žili poznačení práve touto mocou a touto silou. Amen? Tak opäť tomu dáme takú modlitbu. Dobre, Pane Ježišu? Môžeš zdvihnúť svoju pravicu. Verím, že som silný. Verím, že som silný. Verím, že som mocný. Verím, že som mocný. Teraz vyndí obidve ruky a verím, že som silný a mocný. Verím, že som silný a mocný. Amen. Mene Ježiša Krista. Pretože milujem a pretože verím z mŕtvych staní. Amen. Krásna modlitba. Ďakujem, môžete si stáť. No a teraz ešte zopár vecí ohľadom viery. Takže, krásne Božie slovo, ktoré máme, je z Izaiáša kapitoly 41, kde hovorí: hľa, robím čosi nové, teraz to kričí. Nepadáte? Nespomínajte veci dávne, predošlé, lebo nastávajú veci nové. Ináč tá pieseň sme sa modlili a spievali, že premenili tvoju lásku a to sú teraz stane sa pomínulo, nastáva nové. Pamätáte si ešte? Hej, páčila sa vám? Je moja pieseň. To mi sa páči takéž skladať pesničky, takže toto je jedna z piesní. Dobre. Ale poďme k veci. Hľadám čosi nové. Teraz to klíči, nebadáte? A tu je náznak viery. Viera je pozerať sa dopredu. Viera znamená pozerať sa do... Ešte nás, kde sa pozerá viera? To je viera. Neboj sa, len ver, je spojené práve s pohľadom dopredu. Viera hľadí naozaj dopredu, nie dozadu. Dozadu hľadí niekto iný, volá sa strach. Strach hľadí dozadu, dookola, všade, tak, ale nie dopredu.
stratíš ako keby orientáciu. Čím väčší strach, tým väčšia strata orientácie. Viera naozaj hľadí kde? Hľadí dopredu. Prečo hľadí dopredu? Pretože plán nádeje, ktorý má Boh pre teba, je pred tebou. Boh ho neskrýva, nerobí svoj plán za tvojim chrbtom. Boh nemusí schovávať to, čo on robí. On sa za to nehanbí, to, čo on robí. Ani sa nehrá na schovávačku s nami, náš Boh. Skôr sme to my, Adam a Eva, ktorí sa schovávajú. Nie Boh, ktorý sa schováva. On všetko robí, čo? Vo svetle. A robí to pre tebou. Ak viera má byť nebojacná, tak je to viera, ktorá hľadí dopredu. Lebo pred tebou je budúcnosť, za tebou nie je minulosť. Pred tebou je riešenie, nie za tebou. Pred tvojimi očami viery je naozaj nový horizont života. Amen. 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 Toto rozhodnutie dopredu, alebo pozerať sa dopredu, je naozaj to jedno z najkrajších rozhodnutí, ktoré môžeme robiť v našom živote, lebo to začne meniť veci v našom živote. Dávať sa v minulosti. Obracať sa zase ako tá Lotová žena. Pamätáte sa, ktorá sa obracala? Čo sa s ňou stalo? Sonistok, to je ten symbol toho, že jednoducho sa zaseká. Tu. Jej život zastal. Neposunul sa dopredu. Preto naozaj nás Duch Svätý bude vždy tlačiť. Niekto povie, ale ja necítim Ducha Svätého, neviem, vysvetli mi to, ako ma ten Duch Svätý vedie. Ty to cítiš nejak ľahko, alebo čo to? Ja cítim, ja vidím, ja počujem a všetko. Cítim nejakého z druhého sveta. Ja nie z druhého sveta, z iného cesta možno. Z cesta znútri stane. Z cesta lásky, ktorú má Boh pre mňa a pre všetkých pozerám dopredu. Ako má Duch Svätý, ako viem, že Duch Svätý ma vedie, takže som človekom nádeje. Že hľadím to, čo je predo mnou. Že hľadím na riešenie, nie na problémy. Problémom, kdekoľvek by som sa pozrel samý problém. Ale to nikomu nespasí. Nezachráni. Neboj sa len ver. Dnes Duch Svätý ti hovorí, nechaj tá minulosť, nechaj to na chvíľočku. Pozri sa trošku viac na mňa. Na budúcnosť. Na to, čo máš pred sebou. A na to, čo môžeš získať, keď budeš hľadiť dobre. Mnohí ľudia, ktorí nehľadia dopredu, narazia častokrát do múru alebo do stolku. Neviem, či sa vám to niekedy stalo. Že si nepozerali pred sebou a si dostali pecku. Niekedy však. No. Náš Pán vždy bude pánom budúcnosti, pánom nádeje, pánom tých krokov, ktoré máme urobiť. Náš nepriateľ diabol je zástanca minulosti, to je úplne obhajca minulosti. Teraz bude, veď keď nás diabol obviňuje, tak nás obviňuje z čoho? Z budúcnosti? Z čoho ťa obviňuje diabol? No z minulosti, toho, čo si urobil. Z toho ťa obviňuje však. Diabol sa krví minulosťou, priateľa. Čím viacej mu otvoríte vašu minulosť, tým viacej nakrvíte. Veď čím sa aj hádame medzi nami? Hádame sa o budúcnosti? Čím sa hádate vy, keď máte problémy s vašimi blížnymi alebo so susedom za plotom? Nenáhodou o tom, že tvoja babička, tej patrilo ešte ten 14 cm štvorcový? A že babička jeho, to bol veľký omyl a podobné veci.
Hádame sa jednoducho na minulosti. Hádame sa o tom, že niekto nám ublížil. Že včera nám niekto ublížil. Že sa stále neprávosť nejaká. A stále sa obraciame do tej minulosti. A tam to niekde chceme riešiť. Ale riešenie je pred nami. Riešenie je pred nami. Nádej nezahybuje, keď budeš pozerať dopredu. A diabol ti vždy bude pripomínať tvoju minulosť. Tvoju sa krví minulosťou. A viete ináč, prečo sa krví minulosťou veľmi rád ten nepriateľ, keď som už ten exorcista? Viete prečo? Lebo nemá žiadnu budúcnosť. No preto. Lebo tam je oprostený. Lebo s budúcnosťou ničím, tam sa nevie ničím nájsť, diabol. Chápete? Hej? On keď pozrie do budúcnosti, nič pôst. Keď pozrie do minulosti, aké dobroty. To je nepriateľ. Tak, ak vám diabol bude pripomínať vašu minulosť, prosím vás, pripomeňte mi jeho budúcnosť. Toto častokrát robí. Moja viera, ktorá hovorí, neboj sa, len ver, ktorá hraň dopredu, keď aj sa modlím za nejakého brata, nejakú sestru, tak ty obvinuješ tohto brata, túto sestru, ty tríziš tohto brata, túto sestru, ja ti hovorím tvoju budúcnosti. Ty si sa chytil na jej minulosti, na jej hriechoch, po prípade na tom, čo nezvládla táto osoba a tak ďalej, kde padla a tak ďalej, ale ja ti hovorím autorite v mene Ježiša Krista, ktorý stál z mŕtvych, v nádeji, ktorú máme. Tvoja budúcnosť je prehra. Tvoja budúcnosť je zachvátenie. Tvoja budúcnosť je nula. A táto žena, tento muž, patrí budúcnosti, patrí Božiemu kráľovstvu. Nepatrí tebe. Patrí Ježišovi, ktorý stál z mŕtvych. Patrí tejto láske, pretože Boh je láska. Boh ťa miluje. Boh má pre teba to najlepšie. Boh je tvoja budúcnosť pre tvoju rodinu. Ježiš Kristus ťa krmí, brata, sestra, všetkými prísľubami. Krmí ťa, bude ťa krmiť stále. Naplňa ťa do nádejou, aby si sa nedal chytiť do pasce minulosti. V mene Ježiša Krista nech takáto pasca padne aj dnešný deň z tvojej viery. Aby tvoja viera dostala krytú, aby tvoja viera dostala nádej, aby tvoja viera začala byť naozaj silná a mocná v mene Ježiša. Amen. Amen. Za ďalšie medzi nami a Bohom nemáme hranice. Neviem, či si to viete, a či si to vôbec takto akože predstavujete. Ale viera, ktorá sa nebojí, znamená, že medzi mnou a Bohom nie sú hranice. Máme bezhraničné územie. Neviem, ako je to v tvojom živote medzi tebou a Bohom. Ale v mojom živote nemám hranice medzi mnou, medzi Matkou a Bohom. Medzi Otcom nebeským a Matkou, medzi Ježišom a Matkou, medzi Duchom Svätým a Matkou. Niektorí ľudia si myslia, že medzi nimi a medzi Bohom je nejaké minové pole. Že oni tam nemôžu vstúpiť. Že už píšte, predstavte, Jozef je taký sympatický symbol Boha Otca. A mnoho ľudí je taký, že a presne tak je, že Boh volá, poď, idem ti dať, že dá. A poď, minové pole, čo mám, ja to mám prejsť? Nemôžem nejak bližšie ísť. Nedá sa. Viera, ktorá sa nebojí, vie, že to nie je postavené na mojich skutkoch. Viera, ktorá sa nebojí, nie je o tom, že ja som dobrý, ale môj Boh je dobrý. Viera, ktorá sa nebojí, je o tom, že On pre mňa niečo robí. A niečo už urobil. A čo niečo urobil všetko. A viera mi hovorí o tom, že môže prísť môjmu Otcovi nebeskému
Ani zbytky nám Boh nedáva. Ale Boh nám dal všetko a dáva všetko. Medzi tebou a medzi Bohom nie je hranic. Túto hranicu zbúral Ježiš Kristus. V liste Efezanom máte napísané, že v Ježišovi bol zbúraný múr rozdelenia. To znamená, viera, ktorá sa nebojí, je viera, ktorá presne prichádza pred Boha taký, aký si, aká si. So všetkým, čo máš, so všetkým, čo prežívaš. S touto vierou sa približovali ľudia k Ježišovi a preto hovorí, Ježiš, veľká je tvoja viera. Napriek tomu, že to bola Syrofeničanka, napriek tomu, že to bola pohanka, že bola tak ďaleko od toho vyvoleného národa. A Ježiš hovorí, veľká je tvoja viera. Pretože táto žena sa predierala k Ježišovi za každú cenu. Ale bola aj tá žena, ktorá mala ten krv. Pamätáte sa? A sa predala k tomu Ježišovi. Nebolo tam žiadnej hranic. Druhý by jej povedali, hranice, čo ty nepoznáš Boží zákon, však máš krvotok, ty sa nesmieš dobu, nielen Ježiša, ty sa nesmieš, ty by si mala zmysl zatiaľko. Ale sa predierala tou vierou, ktorú mala, tou dôverou, že nie je to postavené na nej, ale na tom učiteľovi, na tom človeku, z ktorého vychádza sila. A ona išla za ním. Dotkla sa a z Ježiša vyšla sila. Je to úžasné? Aká je tvoja viera? Je to viera s hranicami? Aká je tvoja viera? S minovým polom. Koľko mín máš tam? Okolo tvojej viery. Kde to bolo zaminované? Pane Ježišu, odminúvame tieto polia. Keďže som bol aj bývalý kúkač, tak niečo v tých výbušninách som sa naučil. Odminúvame tieto polia. Odminúvame tieto polia. Z tvojej srdce, z tvojho srdca. Mene Pána Ježiša Krista. Táto mína strachu, táto mína, že sa nezapáčiš Bohu, že v tebe Boh nemá nejaké zabudenie, že si nejaký pred Bohom taký čudák. Čudný. Mene Ježiša Krista. Nech padne táto mína, alebo lepšie, nech je neúčinná v tvojom živote. Amen. Amen. Božia láska, ktorú má Boh voči tebe, nie je len spomienkou na teba, drahý brat a sestra. To nie je tam. S láskou si spomíname na teba. Viete, sa píšu všade také veci. Nie? Nepísali ste, že s láskou spomíname na nášho brata Vladka. Boh Otec, Ježiš Kristus a Duch Svätý nielen, že si spomínajú na teba. Boh si nielen spomína na teba, alebo lepšie, Boh si v podstate ani len nespomína na teba, lebo v jeho očiach si vždy prítomný. Ale Boh na teba dokonca nikdy nezabudne. Máte napísané v Božom slovu, že snáď zabudne matka na svoje dieťa. Je to konkrétne prorok Izaiáš, však Izaiášovi 49. kapitole je napísané, zabudne matka na svoje dieťa, ak by zabudla, by sa našla nejaká takáto mamina. Ja za teba nezabudnem. A to je obrovský prístup viery, ktorá sa nebojí. Viera, ktorá sa nebojí, pracuje presne s týmto. Boh na mňa nezabudol. A keďže na mňa nezabudne, to je moja viera, ktorá sa nebojí, keďže v jeho očiach som stále prítomný,
tak nielen, že na mňa nezabudne, ale ani nezabúda moju modlitbu, ktorú k nemu čo? Ako mu predkladám. To znamená, že moja modlitba je v jeho ušiach vypočúvaná. Boh nie je hluchý. Ani si nezatvára uši pred našimi modlitbami. Viera, ktorá sa nebojí, má presne tento charakter. Brada, sestra. Ty sa nebojíš, že by to, čo rozprávaš vo viere, že by, čo ja viem, sa to Bohu, ja neviem, nepáči, on to nevypočúva, to sú také smiešné modlitby nejaké. Čo tá moja modlitba? No chudák ten bližný, a tam ten sa modlí, tak asi to vypočuje, ale to moju, čo ja viem, či ma vypočuje. A už som to stokrát hľadal, viac nevyrušil možno toho učiteľa s tými mojimi modlitbami. Viera, ktorá sa nebojí, vie, že naozaj Boh nezabúda na neho. Amen. Boh totiž Ježišovi Kristovi nám odpustil, nie opustil. Hej? Je to blízko. Odpustil, opustil. Stačí tam dať jedno D. Hej? Takže čo tu? Odpustil alebo opustil? Viera, ktorá sa nebojí, stojí práve na tomto. Boh mi opustil, nie opustil. Pretože ma Boh miluje najlepšie, ako mu vie. Amen. Amen. No výborne, a keďže bratia a sestry, čas nám beží, je to ešte teda 12. Poviem vám ešte jednu vec. List Hebrejom dáva to krásne pristúpenie každému z nás. Veľ hojne ťa požehnám. Ináč je to pristúpenie Abrahama. To znamená, že patrí všetkým vám, ktorí máte vieru Abrahama. Abraham je otec viery. A to znamená, že ako keby prístup v viere, ktorá sa nebojí presne to. Veľ hojne ťa požehnám a prenárame ťa rozpočím. Dobre, ale my sa zastavíme zatiaľ pri tomto slovu. Veľ hojne ťa požehnám. Môžete to povedať spolu so mnou? Veľ hojne ťa požehnám. Ešte raz. Veľ hojne ťa požehnám. Výborne. Veľ hojne ťa požehnám. Boží očiach nie ste stratené prípady. Boží očiach ste cenní. Keď Boh hovorí, veľ hojne ťa požehnám. Hovorí to Ježiš taktiež, vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dány vašim deťom. O čo skôr dá dobré dány a veci nebeský Otec tým, ktorí ho prosia. Ty si cenný v očiach Boha. Ty nie si hoci čo ani noci to. Ty nie si naozaj stratený prípad. Mnohí ľudia prichádzajú k Bohu naozaj vyzlečení z tej dôstojnosti Božích synov a dcér. A toto nie je viera, ktorá sa nebojí. Toto je človek, ktorý bol okradnutý o identitu Božieho syna. A Ježiš mu chce vrátiť. Ježiš ťa chce obliecť ako svojho márnotratného syna. Dajte rýchlo kráľovský prsteň. Rýchlo mu tam dajte tie šaty kráľa. Rýchlo oblečte. Rýchlo, hovorí Božie slovo. Viera, ktorá sa nebojí. Je to človek, ktorý si cení svoj život a cení si ho ako život, ktorý nielenže má od Boha, ako cenný život. Ako to, že keď sa modlí k Bohu, tak sa nemodlí otrok k Bohu, ale modlí sa syn. Modlí sa jeho milovaný syn. Keď sa modlí milovaný syn, jeho otec, ktorý ho miluje, ho vypočuje. Ja som vedel, Ježiš sa modlí. Či ty máš ty vypočuješ? Wow.
keďže si celý v jeho očiach, on ti naozaj nedá nikdy nič zlého. Tiež tu by sme mohli popracovať s našou vierou. Koľký z nás, keď sa nám niečo udeje, však hovorím, a prečo nie? Prečo mne si dal toto zlo? Prečo mňa si takto potrestal, Bože? Za čo som si to zaslúžil? Ako keby Boh trestal. Ako keby Boh za to, že ty sa modlíš a že veríš, tak On ťa potrestá a dá ti zlé veci. Toto nie je viera, ktorá sa nebude. Toto je naozaj zúfalosť. To je strach. To je bojazlivosť. Boh nikdy nedáva nič zlého. Povedzme to spolu, prosím vás. Boh nikdy nedáva nič zlého. Nikdy nedá nič zlé. Nikdy nedá nič zlého. Dokonca ani nepriateľ. Lebo Ježiš hovorí, nedáva snáď nesvieti slnko na dobrých aj zlých. To, čo nás bije po tvári, sú naše hriechy, nie náš Boh. To, čo nás odľavuje našho Boha, nie je jeho rozhodnutie, že ti dá menej, lebo si taký zlý a tomu dobrému dám viac. Aj to, čo nás odľavuje, to, čo nás neuschopňuje dokonca udržať tie Božie požehnania, ktoré máme, sú práve tie naše veci, tie naše spôsoby, naše zmyšľania, naše hriechy. Náš Boh je dobrý Otec. On je Ebenezer. On nám pomáha až pokiaľ to. Hej, to je to krásne Božie slovo. Dobre. Chcem vám povedať teraz prekážky modlitby. Prekážky viery taktiež. Sme v časi, sme na Kisúciach. Minule som vám hovoril, že vás tu prídem ešte raz navštíviť, pretože mnohí ľudia padajú do prekážiek modlitby a to je samozrejme neodpustenie, zlorečenie a tretia je nenávisť. Ešte raz, neodpustenie, zlorečenie a nenávisť. Neodpustenie, zlorečenie a nenávisť. To je ten koreň horkosti, o ktorom hovorí taktiež z Hebrejom 12. kapitola. To je ten jed záhuby. Kniha Múdrosti 2. kapitola. Sklesnutý duch, ktorý človek môže mať. A práve tá moc a sila viery sa stráca práve vtedy, keď si poznačený neodpustením, zlorečením a nenávisťou. Aby ste niečo zrúcali, nemusíte mať kvalifikáciu THVIC, PhD, podobné iné veci. Ale na to, aby ste niečo postavili, tam už nejaký titul treba. Zrúcať život vie každý. Na to kvalifikáciu Boh, že vrúcať skrze zlorečenie a skrze nenávisť. To nemusíte mať vôbec Ducha Svätého. Ani ho nemáte vtedy. Ale postaviť, budovať, chrániť, zvedaviť, rozlúčiť si vyžaduje moc Ducha. Chcem ťa poprosiť teraz, aby si možno ešte raz pomodlili. Poprosím vás teraz, aby sme vstali. Budeme sa zriekať
Zriekam sa každého zlorečenia. Zriekam sa každého zlorečenia. Každej vety vyrieknutej. Každej vety vyrieknutej. Ktoré nebolo z Ducha Svätého. Ktoré nebolo z Ducha Svätého. Zriekam sa každého slova. Zriekam sa každého slova. Ktoré zničilo povesť môjho brata a sestry. Ktoré zničilo povesť môjho brata a sestry. Kde som vrhol blato na tvár môjho brata a sestry. Kde som vrhol blato na tvár môjho brata a sestry. Prosím ťa, odpusť mi to. Prosím ťa, odpusť mi to. Zriekam sa, Ježiš, každej nenávisti. Zriekam sa, Ježiš, každej nenávisti. To znamená každej nedobroprajnosti. Každej nedobroprajnosti. Odpusť mi, keď som neprijal dobre. Odpusť mi, keď som neprijal dobre. Odpusť mi, keď som prijal, aby sa stalo zlo. Odpusť mi, keď som prijal, aby sa stalo zlo. Zriekam sa toho. Zriekam sa toho. Nechcem mať s tým nič spoločné. Nechcem mať s tým nič spoločné. Daj mi novú šancu. Daj mi novú šancu. Pane Ježišu Kriste, Pane Ježišu Kriste, uzatváram trhliny v mojom srdci. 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 Trhliny neodpustenia. Trhliny neodpustenia. Uzatváram odpustenie. Uzatváram odpustenie. Trhliny zlorečenia. Trhliny zlorečenia. Uzatváram požehnanie. Uzatváram požehnanie. Trhlinu nenávisti. Trhlinu nenávisti. Uzatváram dobroprajnosťou. Uzatváram dobroprajnosťou. Nech sa ti darí. Nech sa ti darí. Náš úspech. Nech máš Nech úspech. si požehnaný. A nech si požehnaný. V mocnom mene Ježiš. V mocnom mene Ježiš. Amen. Amen. Na príhovor Božej Matky Panny Márie. Na príhovor Božej Matky Panny Márie. Amen. Amen. Tak veľký pokoj s Pánom. Tak sa modlíme na koniec na neba. Aniel Pána